Ahojte všetci, čo majú aj nemajú radi vlaky, vítam vás v našom ďalšom videu a dneska to nebude, že absolútne o vlakoch, dneska to bude o troška inom niečom a chcem vám iba ukázať, ako si môžete pozrieť napríklad Squid Game jednotku alebo dvojku úplne zadarmo, nie na Netflixe. Asi to už mnohí viete, asi ste to už mnohí skúšali, ale pre tých, ktorí to náhodou nevedia a ktorí toto video pozerajú, tak možno to proste pre nich bude dobrý tutoriál, alebo ako to mám povedať. Takže do vyhľadávača, do Google si napíšete proste Kukajto, potom si dáte vyhľadať a hneď táto stránka, čo vám tu vypluje, si dáte. A teraz sem napíšete do vyhľadávania tu Squid Game, ale je tu jeden problém, že vám to Squid Game nevyhľadá. Keďže máte asi toto zvolené na češtinu alebo na slovenčinu, ako aj ja, tak si musíte napísať po česky hra na Only Hen, lebo to sa proste tak volá. A keď to tam napíšete, tak už sa vám to sem... Nie? Budeš počkať. Áno, a ešte, toto je dôležité, musíte dať seriály, nemôžete dať film. A teraz keď to znova vyhľadáte, tak už vám toto nabehne a dáte toto. Tu máte niečo napísané, bla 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 bla. A tuto potom si môžete zvoliť tie série. Ja dám napríklad jednotku. A potom tu si môžete zvoliť tie epizódy napríklad. V tejto, neviem ktorej robili cookiesky sa mi zdá v tretej, alebo neviem koľkej. A musíte si tu ešte vytrpieť reklamy. Musíte tu dať krížik napríklad, potom toto zrušiť, potom spustiť toto, zase zrušiť a až teraz sa vám to krásne takto spustí. A teda to bude asi všetko. Ešte raz to musíte dať, ak si to chcete zväčšiť na celú obrazovku. No a môžete si to proste pustiť. Tu si to môžete preoniť toto. No aj som sa trafil do tých cookiesiek. Takže dúfam, že sa vám toto krátke video páčilo, bol to taký tutoriál, ako sa to teda pustiť zadarmo, aby ste nemuseli platiť Netflix. A ak chcete dajte like, ak chcete dajte odber a teda ahojte.